Posledný júnový týždeň sa mesto Martin premenilo na divadelné javisko. Divadlo tu dýcha na každom kroku. Celé námestie ožilo jedinečným divadelným sviatkom, festivalom dotyky a spojenia, ktorého prvý ročník sa uskutočnil v júni v roku 2005. Jeho hlavným organizátorom je Slovenské komorné divadlo Martin. My organizátori sme možno v tých začiatkoch len tak tajne dúfali alebo tak v kútiku duše verili, že rok čo rok potvrdí svoju opodstatnenosť a že sa stane pevnou súčasťou slovenskej divadelnej kultúry. Že tomu tak je, tak treba určite poďakovať všetkým tým, ktorí stáli pri jeho zrode. Výberový nesúťažný festival videlo počas 9 ročníkov 109 000 divákov. Tento rok ponúkne svojim návštevníkom 33 inscenácií z 33 divadiel. Plus to budú ešte ďalšie predstavenia rozprávok pouličného divadla, koncerty, ktoré sú na divadelnom námestí. Takže je toho mnoho ešte samozrejme viacej. V hlavnom programe sa predstaví 15 inscenácií. Na divadelnom námestí každý večer uvidíme buď hudobnú alebo nejaké tanečné predstavenie, hudobné alebo tanečné predstavenie. No a máme pripravené samozrejme aj ten detský program, program pre deti, kde sa predstaví 5 inscenácií. Počas úvodného otváracieho ceremoniálu sa divákom predstavili herci zo Slovenského národného divadla s predstavením Karpatský thriller, v ktorom si zahrala i herečka Zuzana Fialová, patronka tohtoročného 10. ročníka festivalu. Áno, ja viem, teraz robíte v reklamke, ale písať ste ešte nezahodli, aspoň dúfam. Ani hovoriť na Festival sa počas svojho 10-ročného pôsobenia stal pevnou súčasťou slovenskej divadelnej kultúry. Pri tejto príležitosti bol ocenený Žilinským samosprávnym krajom strieborným Literas Memoriales. Ocenenie si z rúk vicežupana prevzal riaditeľ divadla na slávnostnom otvorení. Je úžasné, že naše divadlo, v našej zriadovateľskej pôsobnosti, Martinské komorné divadlo, bolo tvorcom myšlienky a organizátorom všetkých 10 ročníkov, počas ktorých tento festival nadobudol rámec naozaj veľmi vysoký, je vnímaný ako jeden veľmi významný projekt v rámci celého slovenského divadelníctva, kde v rámci nesúťažnej prehliadky majú možnosť vidieť návštevníci to najlepšie, čo ponúka slovenská scéna v rámci nesúťažnej prehliadky. Hoci sa prvá dekáda festivalu dotyky a spojenia uzatvára, divadelná opona sa nezaťahuje a organizátori sa už teraz tešia na ďalšie úspešné ročníky. Čo zaželať do budúcnosti celému tomuto festivalu dotyky a spojenia? Tak, aby ako aj doteraz v rámci každého ročníka sme mali možnosť vidieť tých najlepších slovenských hercov, tie najlepšie slovenské inscenácie, divadelné predstavenia, ale zažiť aj tú neskutočnú atmosféru, srdečnú, priateľskú, ktorá vždy pri tomto festivale vládne, pretože je to festival, ktorým žije nielen mesto Martin, ale žije ním celý kraj a podľa mojich informácií na tento festival sa veľmi tešia všetky divadelné súbory v rámci Slovenskej republiky. Záštitu nad festivalom dotyky a spojenia prevzal aj v tomto roku minister kultúry Slovenskej republiky Marek Maďarič.